Alo. Badalov, dve minúty alkoholizmus. Áno, po zemi sa hraje, po zemi. Mladež.
Neplatí! Dalo, Chropovský neplatí! Ale vy sa začínate.
To ci zużyle kupę z energii. Ale pewnie ty się odpowiedział, ale wełnił się. Tita, čo treba? Kudor, skrýdavaj. Druzi! Vytro, vytro, vytro! Z 91. Počiť to, počiť! Tak, a pýtať, keď už je
otázky. Tak bývajú, myslím, že pondelky a stredy a to je Indiáni, lebo tak keď si nájdete, že aká len Indiáni, Hej, jak hrali. Naši mladí vyhrali obidva zápasy, že ja ťa z hore. Na tej úsledne množstve. Tam je pekný inač, ten štadion. No, celkom pekný, hej. Áno, áno. Vyhrali aj jedna, aj z aj Som bol na Extralíge. Na ono? Bože, mohu pohľadka. To by hokejbal. To znamená, že je raz páni rozhodcovia. Hej, išli si svoje. Toto taký pýtka, že nie som pýtal. Čisto, čisto! Valkovič, Zorin. To je piča. No, ťaľ. Ima Andrej tu. Neviem, niekde cez tu. Tam ďadle. Vlado! Hoď! Ja ste hrali, hrali. Mali sme sa zabráni na stičku. Prvú pek sme prejeli. Prvá. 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 Andrej, kasičku máš kde? Taška. Ktorej? Kto? Hej, ty taška. Poď budú. Dobre, dám si na peniaze, dobre? Jo, díky mám. Čau, minúčku, idem. Ideš už? Krásne. Dobre, čau. Poď.
máš čas! Otoč! Hore, Veď čas, rozhodca nehovoril. Dobre. Čo? Čas zastavím, keď poje rozhodca. Skočíš tu? Hej! Čo robo, ideš mi dať vydýchať? Volaj mi, a on tak mi. Ja, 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 ja,
hrali 2-6. Dobre, poď teraz dám gol, ti vyhráš on, keď potom dal hráč za gol. Už máš druhého Bartaka do dostavy kola. Ďalší hat-trick. Tu už mali lietať čiltovky za hat-trick. Vyše, ale proste, tady už proste zrátil tú loptu. Dole, Vaťo, Flašu. Flašu, dole. Ale jasné. Podaj go! Podaj!
Nie, za to máš! Hoď, hoď, hoď! Robo, ty si dal gól? Už som sa zlákol. Kopal, ty si nahral? Ty kokos. To čo je? Je to sebec. Andrej, dosta. Toto. Ale budeš mať zase peknú fotku. Tak máme dobrého fotografa, tak hej. Nemá jasný. Ale nie, to bolo, takže to bude to bude, ale bude tu žije. Ale sa to bude jasné, počaná. Ja.
7 gól, 9-1 nahrávka. Aj. Bravo, hej, bravo. Rádo sa obliekol. Bude rádo hrať. Vieš čo, rozmýšľame nad tým, že to musíte na jaké sa dobrodí. Ono rádo, že chcete šútať sa to. Vyrážať tu. Pokos, Nori! Dano, zase si to posral. Nori, ty to daj mi to. Išto až sem. Čisto, čisto! Fukla, čo? Behente plan, dobre, veď aj keď to dá minulé tam. Doprava. No, doprava. Hlavní. Čisto! Poď. 90 nahrávka, 20. Teraz, no áno, 90, 20. No, neveríme, nie. Počkaj, Robo, ty si nahral? Áno, ty koko. No, neviem. Miro, a teraz nezašiel nič? Tam daj, Vírusku tam daj. Marko, vráča. Poď, podľa ňo.
Ustali by, ustali by ňom. Letěla. Až? Bez asistencie? 7-9 asistencie. A když ta letěla? Ríšo, dobré chytáš, Ríšo. Ty jsi tam dal ruku, fakt? Rozjevali jste mi ruku. Na čo si tam strkali, jsem preto zohýdol, jsem viděl, že vždy mám. Čo ti je vodem bránka? Pička, jasné, bola. Ticho! Postav! Erik, daj mi bližší práve! Vrcite to! Dostan tam.
bola branka. Ja aj červený stav. Niekto ťa prekonal dneska gólmi piatimi. Vlado, ty si nahrával? Ja. Ticho. 49.